Servus, v ďalšom videu. Veľmi sa teším dneska, pretože strašne dneska padol Nasdaq až 1,2% a my sme v pluse. Čiže tu sa teraz zase prejavila tá diversifikácia, o ktorej hovorím, že sme není naložení len v technologickom sektore, ako sú vlastne väčšina, alebo teda ako je vlastne ETF sa 500, že vlastne top 20 firiem je strašne veľa technologických spoločností, je tam obrovské množstvo peniaz zainvestované vlastne v technologických firmách a keď to si chcem, čo tam dáme, tam niečo iné. Tak, koľko je zainvestované, dobre. No. Čiže dneska napríklad Nvidia išla dole o 2%, keď si tak zoberieš, tak technologické firmy proste ťahali dole. LEG išiel dneska hore skoro o 6, takže trošku sa začína spamätávať, takisto Walgreens, takisto CVS, United Health a Charter. No a dole išli AP 6,8, ale včera vyskočilo oveľa viacej. GE vlastne Vernona išlo dole o 3%, Amazon išiel dole o 3%, 2,5%, Costco, Adobe 2,5%. Ešte keď pozrieme vlastne tutok, tak išiel dole aj Apple a Microsoft išiel dole o 2%, takže potiahli to veľmi dole, takisto tá Nvidia, ako som spomínal, Visa, Google išiel tiež dole, Meta išla tiež dole, takže strašne stiahli vlastne tú SAP 500 dole. Keď pozrieš takto indexy, tak vidíš, že SAP 500 je mínus 0,4, Nasdaq je mínus 1,4 a my sme v pluse 0,26, takže sme na tom excelentne a som veľmi spokojný. Napriek tomu trošku klesal ten trh, tak vidíš, že z nejakých 1,75 sme sa dostali na 1,71, ale nevadí, po dneskačku sa to upraví, pribudol nám jeden nový člen a takisto trošku ide vlastne portfólio hore, takže trošku sa to ešte upraví pred tým víkendom, takže ja som veľmi spokojný. Zajtra je 1., takže zajtra budeme zase vkladať $600, ako ste zvyknutí, čiže nejakých 550 eur v môjom prípade. Vám v upozornení tuto zajtra príde, že koľko by ste mali vložiť a podľa toho by ste mali vlastne aj priložiť, keď chcete. Samozrejme ideálne toľko, čo píše, ale môžete dať aj viacej kľudne. Kto chce, môže tam dať aj 10 krát toľko, to je jedno, to je na každom z vás, ono to rozloží, tí peniaze. Takže toľko k tomu, že zajtra budeme vkladať, no a 3. nám vlastne vychádza v pondelok, takže v pondelok budeme nakupovať a nakupovať budeme, rozmýšľal som medzi viacerými alternatívami, ale keďže máme nejakých $210 v dividendách, tak za chvíľku bude na ďalší nákup, ale chcem kúpiť Inditex nie, ani Henkel, ani Renault, lebo sú vystúpané trošku, čiže budeme kupovať Louis Vuitton a budeme kupovať Intel. Hneď vám ukážem prečo. Louis Vuitton chcem, lebo tam veľké poklesy nebývajú a chcem vlastne pomalinky sa dostať proste k tomu, že uzavrieme už tú Európu, že budeme mať nakúpené všetky. Je tam celkom slušný dip, ktorý tam často nebýva, takže určite chcem prikupovať Louis Vuitton. Potom vlastne už nám tam ostanú z európskych len Henkel, Renault a Inditex. No a Intel chcem preto, lebo je veľmi vyklesaný, takže určite chcem prikúpiť teraz viac za túto sumu a za $300 proste kúpim pomaly 10 kusov, takže 10 kusov skoro. Louis Vuitton prikúpime menej, lebo tá stojí jedna akcia 733 eur, ale nevadí. Ale Intelu nakúpime 10 kusov, takže určite tieto dve spoločnosti budeme nakupovať v pondelok, čiže ak chceš sa zapojiť, chceš prikúpiť, tak si prilož zajtra toľko, koľko ti napíše v upozornení, alebo viacej. To už je na vás, takže toľko budeme nakupovať Intel a Louis Vuitton. Takže toľko k nákupom. A poďme sa ešte vlastne pozrieť, čiže dneska fakt super výnosné, veľmi som spokojný napriek tomu, že SAP 500 je Nasdaq klesá, tak my sme na tom ohromne oproti ním, takže som veľmi spokojný. Čo sa týka z našej skupiny, takisto som veľmi spokojný, až nadšený, takže zajtra potom v klade už budem pomaly na 58 000, takže teším sa veľmi a napredujeme veľkým tempom. No a poďme sa ešte pozrieť na dividendy, takže 3M ohlasilo dividendu 70 centov za kus kvartálne, to znamená ročne nejakých 2,8%.
Oni ho museli trošku dávať dole, lebo od seba vlastne oddelovali spin-offom tú spoločnosť, ktorú ja som aj predal potom, ale 3M teda ohlasovalo 70 centov za kus kvartálne, čo znamená ročne nejakých 2,8%, ex-dividend date 23. máj, výplatný je 12. jún. Vidíš, som v mínuse nejakých 30%, 114 eur, ale trošku to redukujú tí dividendy. Tu máme pomaly 20, skoro 30 eur je tam v dividendách, takže tí dividendy tam boli veľkou súčasťou. Takže tam som tam mal 3,49, 5,62, 10,88, 5,60 a 5,48, takže dividendy celkom slušné. Čo sa týka grafu, tak 3M ide tak smerom do strany, ale vidím to, že sa začína pomalinky spamätávať a verím tomu, že sa aj spamätá a zase začneme rásť do budúcna. Takže takisto plánujem držať a prikúvať do budúcna. Čo sa týka analytikov, tvrdá, že pôjde hore na nejakých $107, čiže hore o nejakých 8%. Hedge fondy redukovali o 600 000 podielov, čiže vidíš, že tam boli obrovské nákupy predtým, teraz sú minimálne. Teda obrovské držanie hedžových fondov, cez 6 miliónov akcií teraz sú mierne. Najväčší držiteľ je tam Bill Frells, ktorý redukoval 13% na 23,6 milióna, Cliff Kerner pridával 28% na nejakých 15 miliónov a Kenneth Tropin redukoval 5% na nejakých 7,8 milióna. Hej, takže to je toľko k 3M. Ďalšia spoločnosť je Southwest Airlines, ktorá nám ohlasila teda 18 centov za kus kvartálne, to znamená ročne nejakých 2,6%, ex-dividend day 19. jún, výplatný 10. júl. Takže vidíš, že aj Eurolinky začali platiť, aj keď napriek tomu, že je v mínuse dosť veľkom. Som mínuse 34%, nejakých 95 eur, trošku to redukujú dividendy 1,94, 2,71, 88 centov a 1,57. Vidíš, že dneska išli hore o 2%, ale takisto sú veľmi poklesnuté. Takže možno po tej Európe, keď si ju dokončíme, začneme sa venovať, teda už teraz sa začínam venovať podhodnoteným, aj predtým sme prikupovali Starbucks a CVS-ko, takže teraz prišiel čas na Intel a Louis Vuitton a budeme sa venovať týmto pobadaným spoločnostiam, ktoré budeme dokupovať, či už aerolínie, alebo SVKčko, alebo proste J&J je teraz v peknom poklese, viacero firiem je teraz za také lepšie ceny. Čo sa týka analytikov, tak tvrdá, že zhruba tá cena je taká, aká má byť. Hedge fondy prikupovali 600 000 podielov, Theophanis tam má najväčšiu pozíciu 1,466 miliónov, teda pridával 1,6%. J. Scott Harkness pridával 2,12% na 226 miliónov a Paul Reeder pridával 6% na nejakých 46 miliónov, takže tí najväčší všetci prikupovali, takže možno dobré znamenie pre nás. Ďalšia spoločnosť je BlackRock, mnohými nenávidená, ohlasovali 5,10 za kus, 5,10, čiže $5.10 kvartálne, ročne to znamená nejakých 2,5%, ex-dividend je 7. jún, výplatný je 24. jún. Ja som teda v pluse, ako vidíš, 66 eur, nejakých 24%, plus dividendy celkom slušné, 4,82, 4,35, 5,04 a 6,88, takže veľká spokojnosť. Čo sa týka grafu, takisto tam není úplne špatná cena, ale není úplne ani geniálna. Takže zatiaľ držíme, ale takisto do budúcna budem prikupovať. Čo sa týka analytikov, tvrdá, že pôjde až na $914, čiže hore o nejakých 19%. Hedge fondy napriek tomu redukovali o 750 000 podielov. Najväčší držiteľ Ken Fisher pridával 2,64% na $1,724 miliónov. Michael Sidholm nerobil žiadne zmeny, 46 miliónov a Steve Spray nerobil žiadne zmeny, 8,34 milióna. Takže toľko k BlackRocku. No a posledná ešte, ktorú si dneska ukážeme, je Comcast. Ohlasovali teda 31 centov za kus kvartálne, to znamená ročne nejakých 3,16%. Ex-dividend day je tam 3. júl, výplatný 24. júl. Som v mínuse nejakých 18 eur, 6,5%, ale keď spočítaš dividendy, tak som zhruba na tom istom, čiže na nule, takže vlastne mi to zarobilo, tí dividendy mi pokryjú tú stratu, ktorá tam momentálne je a tí dividendy mi zostávajú, keďže mi už vyplatené boli a ten kapitálový rast pôjde len hore, lebo tá spoločnosť je dobrá. Čo sa týka grafu, tak vidíš, že z dlhodobého hľadiska tá spoločnosť krásne rastie, samozrejme teraz tam není úplne výrazný rast, teraz to vlastne z toho veľkého vrcholu kleslo, čiže teraz sa to vlastne dostalo na ten priemer, ktorý býva a tiež očakávam, že to začne potom dlhodobo narastať.
analytici si myslia podobne, 49,20 je ich cena, hore o nejakých 24,5%. Čo sa týka hedžových fondov, tam boli obrovské nákupy, 3,2 milióna podielov. Najväčší držiteľ je tam John Gunn, ktorý redukoval od nejaké 2% na 3 miliardy 170 miliónov. Jean-Marie pridával 0,24% na miliardu 387 miliónov a Brooklyn Curry, teda Boykin Curry, pridával 7,6% na 820 miliónov. Takže veľké nákupy tam boli a takisto tam asi vidia príležitosť. Takže to bolo v tomto videu všetko. Nádherná diversifikácia sa prejavila, takže som veľmi spokojný, až by som povedal, že som nadšený do víkendu, takže veľmi pekné, veľká spokojnosť. Čo sa týka našej skupinky, veľká spokojnosť, takisto je nás 366, sme nad 1,7 milióna, čo je úplne wow. Tretia vec, sme si povedali vlastne, čo budeme nakupovať v pondelok, zajtra vkladáme, nezabúdajte si pozrieť upozornenie a v pondelok nakupujeme, no a dividendy ohlasované sme si ukázali tiež, takže nezbýva mi nič iné, len popriať vám krásny víkend a počujeme sa v pondelok v ďalšom videu nákupnom. Čaute.